Jedna panenka za nami, tak. Ja si idem pozrieť hlásenie. Čik. Ježišmaria, ja som neschopný. Jo, takže čaute všetci, ja som Stem a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu si zahráme Play Things. Našiel som to na GameJolte, teda ako bolo mi to odporúčané. A sám neviem, čo v tejto hre ma čaká. Preto, ľudia, o tejto hre viem iba jediné, a to je to, že som to videl u mňa na Discorde na kole, či to niekto hral. Ja reálne o tejto hre ináč neviem fakt nič a chápem. No. Takže, teraz som si prešiel celý tutoriál, ľudia, takže už asi chápem, o čo tu ide, takže tu stlačíme, že chcem teda ďalšiu dol a čo tu máme? Sandra vlastník, takže máme tu incidentus, ok. Princess. To je aká princezna, kokso, to má namiesto korunky oné. Vrchnak od piva normálne z fľaše. No, ako prvé urobíme foto. Tak, usmej sa, hovno. Foto vypadá safe, to je dobré. Takže fotku si potom škrtnem, že foto je v pohode. Zavriem. A ani sa nehni. A neser. Vravím. Takže zoberiem si papier. Zober si papírus a rovno fotografický test je v pohode. Zavolať panenku jménem. Je to dosť rozpixelované ináč ako grafika. Skúsim toto hodiť na nízke, čo to urobí. No, rozpixelované to je tak či tak. No, ale bežne to plynulejšie, tak to nechám tak. Zavoláním panenku jménem nič neurobilo, audio test. Dobre. Tak spustiť test audio testy. Takže audio test neurobil nič. Test s teplotou. Tak ver teplomer. Úroveň gay alebo straight. 16 stupňov Celzia. Dobre. Ja idiot. No. Takže test s teplotou nič neurobil. Ešte ideme fyzický test a máme hotovo. Páči sa ti to? Ty kokos, tak táto je save, no. To je jak practice dol vlastne. Tak. Také berem, máš šťastie, volal som ťa menom, ignorovala, takže tak máš šťastie, takže si OK, dúfam. Takže tak. Jedna panenka za nami, tak. Ja si idem pozrieť hlásenie. Sandra. Vlastní po smrti popis táto panenka. Chápeme? Vložte do správnej krabice, správne, super. Späť. Takže to sme dali. Ideme na ďalšiu babiku. Gaga. Už neviem hovoriť. Hra sa uložila, super. Ježiš, to čo je? No tak viem, že ty z môj kamarát nebudeš, to je isté. No, robím fotku. Fotka v pohode.
No okej, ukáž čo dokážeš. No, takže. Zoberiem si tú cedulu. A takže fotograficky test nič neurobil, pardon. Dropím to. Takže toto nič, super, potom sa šprtneš, teda zvukový test nič neurobil. Takže máme tu, že audio test nič, volanie menom nič, test teploty nič, už len fyzický trest. Tak poď mi to dobodať. Čik. Ježišmaria, ja som neschopný. Nohu, ruku, hlavu. Brucho, druhú ruku, druhú nohu. Hej, ty si bezpečný tiež, ako? Nechcem nič hovoriť, ale... Nice. Tak ja ťa idem zobrať a asi si OK, takže... Dobre ty. Dúfam, že sme to spravili správne. Ideme sa pozrieť hlásenie. Naživu, super, všetko je správne, tak jak má byť. No a ja sa s vami lúčim, ľudia, vidíme sa v ďalšom dieli. A pokiaľ ste táto hra samozrejme láka, napíšte dole do komentárov. A schválne koľko tu dokážete dať lajkov, taktiež nezabudnite dať odber, zvonček. No a ja dúfam, že z tohto bude budúca séria a vidíme sa snáď u ďalšieho videa. Zatiaľ čauko čauko.